Karol, vy ste zohrali Barbara Fuero a v tomto vystúpení bola aká? Zdravím ťa, ja som bola nevesta. A Damian, teba sa smiem opýtať. Ahoj, ja som bol ženík. Takže, máme po predstavení, pred predstavením. Aké boli vaše pocity? Boli ste nervózni, alebo ste prišli s kľudom? Strašne. Ja som taká nervózna bola. Veľmi. Tak určite nervozita bola, aj trošku ešte je, ale myslím si, že sme to zvládli. Tak ja si myslím, že predstavenie bolo výborné. Čo sa týkalo počas toho predstavenia, išlo všetko skvelé, alebo boli nejaké zadržely, alebo nejaké také problémy, ak sa môže spýtať? Nie. Všetko išlo ako malo. A keď, tak sme to zahrali. No, ja som nevidel žiadny problém, podľa mňa to bolo celé skvelé, aj čo som pýtam teba, Damian. Tak aj keď niečo by sa vyskytlo, tak by sa to vyskytlo len pozitívne, ale mali sme pri premiére sa nejaké veci také udiali, ktoré sa nemali, ale dopadli ešte lepšie, ako mali. Takže to bolo vlastne také šťastie v nešťastí. No vlastne máme po predstavení a pocity v šatni a v tom vlastne zákulisí, aké to bolo, ako ste to prežívali ten koniec. Tak my sme sa hlavne tešili, že vám sa to páčilo, lebo ste to dali najavo. A my v pohode, všetci sme boli šťastní. Tak potles bol, myslím, excelentný. A ty, Damian, ako si prežíval ten koniec? Tak užil som si ho, lebo bol som rád a tešil som sa, že aj naši žiaci sa z toho tešili a dali nám to najavo, ako Barborka uviedla. A čo sa týka zákulisia, je to úžasné. Všetci sme tu ako jedna rodina. Ja vám ďakujem za veľmi pekný rozhovor a veľa šťastia do ďalšieho predstavenia. Aj my tebe ďakujeme. Ďakujem.